Mňa veľmi teší, že vás môžem privítať pri ďalšom pokračovaní spravodajskej relácie Orava dnes. Pokračujeme krátkým prehľadom. Hromadná dopravná nehoda si vyžiadala 4 zranených. Orava men v znamení zvučných mien slovenských a zahraničných športovcov. Župní poslanci schválili navýšenie rozpočtu o 2,5 milióna eur. Už 15 rokov prichádzajú milovníci podomácky vyrobených traktorov na Habovský kardán. Poľovnícke združenia oslávili svojho patróna svätého Huberta. Z príležitosti 60. výročia úmrtia blahoslavenej sestry Zdenky Šelingovej bolo duchovné stretnutie. Rada mládeže Žilinského kraja podporuje aktivizáciu mládeže. K hromadnej dopravnej nehode došlo koncom júla na Príslope. Zrazilo sa tu až 5 aut a 4 ľudia utrpeli zranenia. Vodič Volkswagenu Golf z okresu Námestovo sa pokúšal obehnúť autá pred ním. Pri kolízii sa zrazil s oprotiidúcim Peugeotom. Následne sa na mokrej ceste zrazili ďalšie autá. K smrteľným zraneniam našťastie nedošlo. Polícia načas zablokovala aj cestu a doprava bola odklonená smerom na Tvrdošín. Oravský triatlon bol aj tento rok úspešný. Jeden z najnáročnejších európskych triatlonových pretekov, Orava Men, písal svoju 5. kapitolu. Slovenskí a zahraniční pretekári si zmerali svoje sily v 3 alternatívach, ktorými bola dlhá trať polovičného Ironmana, krátky triatlon a štafeta. Približne 500 súťažiacich z 13 krajín sa postavilo na štart najobľúbenejšej oravskej triatlonovej súťaže. Medzi mužmi nechýbalo ani takmer 150 ženských pretekárok. Doslova nadľudské výkony podávali triatlonisti v náročnom teréne a horúcom počasí. Podiatie dopadlo fakt veľmi dobre, množstvo divákov, spokojní pretekári, veľmi ťažká trať, šikovní fakt bojovníci pretekári, takže bolo to veľmi dobré. Tento rok sme vlastne pristúpili k variante 2 tratí. Bola tam kratšia verzia pod názvom Orava Man Short. Bola tam tá hlavná kategória, čo je hlavný Orava Man. Ten má parametre stredného triatlonu, čo sú 2 km plávania, 90 km cyklistiky, 21 km behu. A krátka trať je zhruba polovica, kde je 1 km plávania, 37 km cyklistiky a 14 km behu. Prevýšením je Orava Man možno bez vedľajších nadsázok označiť za jeden z najťažších pretekov v Európe, pretože na tej dlhej trati máme prevýšenie 3300 metrov, čím sa dosahujú časy zhruba hodinu, hodinu a pol pomalšie, ako sú na bežných tratiach na rovine. Takže naozaj Orava Man je veľmi ťažký a tohoročná trať prevedla všetkých zúčastnených a bola najťažšia za všetkých 5 ročníkov. Tohto ročníka sa zúčastnili kvalitnejší pretekári zo zahraničia. Tá slovenská účasť, myslím, že bola dobrá. Tento pretek sa posúva do skutočne európskeho, minimálne európskeho rozmeru, keď nie svetového. Prvenstvo získal minuloročný víťaz Španiel Marcel Zamora. V súčte plávania, cyklistiky a záverečného behu dosiahol čas 5 hodín a 11 minút. S vysokým 20-minútovým náskokom predbehol Nora Gudmunda z Nilstveita. Tretiu priečku obsadil Američan Jess Wondrczek. Najlepší spomedzi slovenských pretekárov Jozef Rábel sa umiestnil na 5. mieste. Tento rok som si zapamätal, že pred rokom bola posledná časť behu dolu s jazdovkou a to bolo odlišné, na čo som sa mohol pripraviť. Ale je to tu úžasné a veľkolepé. Nie je to ani pretek, ale skôr party. Také rodinné, priateľské a všetci ľudia sú veľmi šťastní. All people is very happy. Well, I've never been to Slovakia before, so it's my first time. Nikdy predtým som nebol na Slovensku. Toto je môj prvýkrát a bol som veľmi nervózny, keď som videl video o súťaži Orava Man. Ale potom som bol veľmi zrušený, lebo to bolo pekné. A najviac som si užíval beh. Páči sa mi, ako aj ten výhľad na vrchole. Tento pretek je úplne úžasný. Ja hovorím už dávno, že Orava Man nie je triatlon, Orava Man je Orava Man. A preto som sa zúčastnil zatiaľ úplne každého ročníka. Trať bola urobená tak, že bola pridal Peťo nejaké kopce na trať, ale
Áno, z cyklistického hľadiska bola ťažšia. Na behu mi to ani nepripadalo ťažšie, pretože predsa pri tých kopcoch si človek, dá sa povedať, že oddychne. Výborne si počínali aj oravskí triatlonisti. Tomáš Pukaj z Dolného Kubína skončil celkovo na 10. pozícii. Eva Brečková z Eška Orava Men si vo svojej kategórii odniesla striebornú medailu. Niektorí oravskí športovci sa súťaže zúčastňujú pravidelne každý rok. Tak ja som tu vlastne každý rok. Dvakrát som bola doteraz celý a dvakrát štafetu beh. Ten začiatok je vždycky taký akože dobrý a potom hlavne na konci bicykla je to ťažké, lebo už človek má v nohách veľa a takisto ten koniec behu je taký, že už sme chceli všetci asi koniec. Ja som sa práve zúčastnil už 5-krát, vlastne každý rok som tu bol a tento ročný bol pre mňa asi najťažší, nakoľko ani som nemoc nepotrénoval. Ten záverečný výbeh kilometrový, bol tam vlastne ešte pridaných 250 metrov prevýšenia, tak to bolo hodne náročné potom z behu z Lučnej. Nohy boli úplne vybité, takže to bolo naozaj ako poriadna dávka pre pretekárov. Medzi štafetami vyhrala mužská zostava Dream Team a v ďalšej kategórii ženské zoskupenie Onda 3. Najvyšší vek mala zostava Baupak so zároveň najstarším pretekárom podujatia Jánom Čerepanom. Bolo trošku teplejšie, ale niečo nádherné a doporučujem to každému jednému, ktorý prezentuje nejaký šport, cykloturistiku alebo ja neviem, behanie pre zábavu, aby sa tohoto podujatia zúčastnil, pretože to je fantastická atmosféra, fantastickí ľudia. Okrem sprievodných podujatí, kultúrnych vystúpení či detských pretekov pripravili organizátori tento rok aj nezvyčajnú atrakciu, akým bol 5-krát Orava Men. Zostava Peter Paľa, Jaroslav Hýzl a Jozef Vrábel počas 5 dní zvládli trať, na ktorej prekonali celkovo 10 km plávania, 450 km cyklistiky a 105 km horského behu. Spolu prešli 16 500 výškových metrov. A to, či niekomu včera robilo problémy za jeden deň zvládnuť, dobehnúť do cieľa, my sa tým trápili 5 dní po sebe, takže je to taký odkaz, že kde je vôľa, tam je cesta. A to sme chceli vlastne motivovať ľudí, že proste netreba sa báť, treba len mať svoj cieľ, ísť za ním a vtedy sa to všetko dá. Pokiaľ človek chce, dá sa robiť naozaj veľké veci. Zo Zuberca pre televíziu Oravia, Monika Huráková. Na júlovom zasadnutí zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja poslanci schválili navýšenie rozpočtu o 2,5 milióna eur pre rozvoj škôl, nemocníc, domovov sociálnych služieb, kultúrnych inštitúcií a správy ciest. Ako informovala riaditeľka odboru kultúry a cestovného ruchu Zuzana Kmeťová, Oravskému múzeu Pavla Orsága Hviezdoslava pribudne po zvýšení rozpočtu 99 tisíc eur, ktoré poputujú na zvýšenie bezpečnosti a plynulosti Oravskej lesnej železnice a na ďalšiu rekonštrukciu Oravského hradu. Ten čaká podľa jej slov nielen oprava prelomenej časti šindlovej strechy a dreveného obkladu spolu so stropnými trámami napadnutými drevokaznou hubou, ale aj rekonštruovanie unikátnej renesančnej výmalby, ktorá bola objavená pri obnove Turzovho paláca. Župa zahrnula do druhej úpravy rozpočtu taktiež 200 tisíc eur do oblasti zdravotníctva. Pre Kysuckú nemocnicu v Čadci, Hornooravskú nemocnicu v Trstenej, Dolnooravskú nemocnicu v Dolnom Kubíne a Liptovskú nemocnicu v Liptovskom Mikuláši boli vyčlenené finančné prostriedky na nákup centrálneho systému pre archivovanie a prepojenie digitalizovaných pracovísk. Obec Habovka a traktory patria k sebe. Už 15 rokov tu prichádzajú milovníci podomácky vyrobených traktorov na Habovský kardán. Súťaž vznikla ako prvá na Slovensku a stala sa už oravskou tradíciou. Pod Rúbaniskom v Habovke sa tento rok zišli 50 súťažiaci. Okrem tých slovenských si svoje technické nápady a zručnosť za volantom preverili aj účastníci z Čiech a Poľska. Zabudovať v súťaži o najkrajší, najrychlejší či najsilnejší traktor sa im podarilo aj vďaka podpore organizátorov a tisícov návštevníkov. Trasa bola taká istá, ako bola v lani a kategórie boli do 1000 cm kubických. A potom bolo nad 1000, 2x4, to znamená, že bez predného náhonu, a potom 4x4, to značí, že všetky kolesa ťahali. Tak zhodnotil by som tento ročník veľmi pozitívne, nakoľko môžem porovnať aj s predchádzajúcimi ročníkmi,
je to čoraz na vyššej úrovni. Zo začiatku nám neprijalo počasie, včera tu bola búrka, pršalo, ale nakoniec sa všetko na dobre obrátilo a pomohlo ten dáž aj tejto našej trati. Stroje zaujali nielen svojim výkonom, ale aj dizajnom. Viacerí domáci majstri prišli tento rok s novou konštrukciou. Pod kapotou sa tak ukrývali rôzne motory. Tie preverili i technickú zručnosť majiteľov. Som tu druhýkrát, prišla som tu za zábavou. Trať bola super, ale pre mňa až moc hlboká. Sme z Klieštiny, to je nedaleko Považskej Bystrice. Prišli sme sem 8, na 8 traktorov. A sme tu, neviem, asi štvrtýkrát. Trať bola teraz dobrá a keď popršalo, nebolo to také tvrdé. Takže dobrý povrch bol. Trať je na rýchlosť iba. No. Keby bola technická trať ako na traktori, že ťahanie dreva, tak by to bolo lepšie. Ale dá sa. Sa ukáže, čo ľudia dokážu doma na kolene vyrobiť. Že akí sú šikovní ľudia na Slovensku. Trať sa nám páčila, je asi taká najlepšia zo všetkých ročníkov. Nám vyhovuje takáto trať. Akurát teda ja mám nevýhodu v tom cúfaní. Ja mám strašne pomalú spátečku, ináč je to fajn. Je to poznať, že túto chlapi to už robia asi 15. ročník, je to tu na úrovni spravené. K pestrej palete traktorov sa pridali aj offroad ukážky a súťaž terénnych automobilov. V náročnom bahnitom teréne sa stali 30 súťažiaci veľkou atrakciou hlavne pre divákov. Tak ja som tu od samého prvú, ako sa začalo, ešte sa robilo inde, na iných častiach Kotára. Ale je to dobré z toho, že sa zídu ľudia, ktorí sa venujú technike, či traktorom, či offroadom, jednoducho autám. Chcel by som pochváliť organizátorov, hlavne s tým, že bola veľmi dobre zabezpečená trať, bezpečná, prekážky boli veľmi riadne, takže nedalo sa to ani niektorí miesta zdolať. No a počasie im vyšlo. No. Prvé miesta si za jednotlivé kategórie odniesli Vladimír Kucháš, Miroslav Harvánek, Jozef Garabík a v offroade to bol Matúš Janolek. Nechýbala ani parádna jazda po obci Habovka, atraktívne súťaže a tombola. O dobrú atmosféru sa postaral aj spevák Peter Bažík. Organizátori, občianske združenie Habovský kardán, obecný úrad v Habovke a partneri tak tento rok so spokojnosťou završili jedinečnú oravskú tradíciu. Z Habovky pre televíziu Oravia Monika Huráková. Počas posledného roka Rada mládeže Žilinského kraja každý mesiac realizovala vzdelávacie aj tematicky zamerané stretnutia pre zástupcov mládeže z mestských mládežníckych parlamentov, mládežníckych organizácií aj pre dôležitých dospelých ľudí, ktorí ovplyvňujú život mladých ľudí v meste a obci. Výsledkom pravidelnej práce je zvýšenie záujmu mládeže o život v miestnej komunite, zlepšenie spolupráce mládeže s vedením miest, skvalitnenie činnosti mládežníckych parlamentov a miestnych mládežníckych organizácií. K téme aktivizácie mládeže sa za posledný rok na 19 pracovných a vzdelávacích stretnutiach osobne vyjadrovalo viac ako 50 zástupcov mestských mládežníckych parlamentov a mládežníckych organizácií s viac ako 150 účastníkmi. Uvedené aktivity boli súčasťou projektu Krídla pohybu, ktoré realizovala Rada mládeže Žilinského kraja vďaka finančnému príspevku Hodiny deťom z nadácie pre deti Slovenska. Z príležitosti 60. výročia úmrtia blahoslavenej sestry Zdenky Šelingovej bolo v jej rodisku na Orave duchovné stretnutie. Na 5-dňový program prišli kňazi, rehoľné sestry a veriaci z celého Slovenska. Sestra Zdenka Šelingová sa narodila 24. decembra 1916 v Krivej na Orave ako 10. z 11 detí. Vstúpila do rádu milosrdných sestier Svätého Kríža. Bola obeťou prenasledovania katolíckej cirkvi v Československu. Aj napriek mučeniu, aj napriek rôznym ťažkostiam života zostala verná do poslednej sekundy svojho života Ježišovi Kristovi, ktorom zasvetila svoj život, svoje telo, svoju dušu. Sila jej vnútorného charakteru vďaka Bohu, vďaka modlitbe bola v tom, že odpúšťala všetkým tým, ktorí jej siahli na život. Bola ochotná obetovať aj svoj život za záchranu kňazov, preto ju kňazi majú vo veľkej úcte. Veľmi nás mala rada, veľmi nám pomáhala, učila nás upratovať, modliť sa a pomáhať rodičom. Súčasťou duchovného programu boli sväté omše, krížová cesta, adorácie či koncert. Sme radi, že táto tradícia pokračuje
vlastne teraz už je to 12. rok. Sestra Zdenka je vynikajúcim príkladom a môžeme povedať, je to naša blahoslavená. Celá dedina je do toho zapojená, nemyslím tak aktívne akože usporiadatelia, ale tak duchovne. No je to veľká vec, aby si ľudia uvedomili význam katolíckej cirkvi pri budovaní nášho národa. Svätý otec Ján Pavol II. Vyhlásil sestru Zdenku za blahoslavenú v roku 2003. Z Krivej pre televíziu Lux Monika Huráková. K mesiacu júl už neodmysliteľne patrí aj Deň svätého Huberta v Námestove. Podujatie spojené s prehliadkou poľudníckych združení začalo už tradične svätou omšou, ktorú celebroval dekan Blažej Dibdiak. Poľudníci si tak uctili svojho patróna svätého Huberta, o čom svedčí aj obetný dar v podobe mladého srnca a lesných plodov. Na omši účinkoval aj mužský zbor Oravskí pútnici z Námestova. Po bohoslužbe začal program na miestnom amfiteátri. Na návštevníkov čakal guláš, občerstvenie a sprievodné atrakcie, ako boli súťaž vo vábení jeleňov, ukážky poľovníckych plemien psov či vystúpenie sokoliarov a súťaže pre deti. Od pondelka začína v Oravskej polhore detský letný music camp. Cez víkend vás pozývame do Zuberca na podroháčske slávnosti. Tento rok organizátori pre vás pripravujú dňoch od 7. do 9. augusta bohatý folklórny program. Počas troch dní sa predstaví viac ako 1500 účinkujúcich nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. V priestoroch Art Galeria Schürger bude v piatok vernisáž výstavy pod názvom Súhvezdia a exoplanety. V sobotu vás pozývame na 5. cykloturistický výstup. Štart začína o 10. hodine v Oravskom podzámku. V tento deň vás pozývame do Námestova na Budafest. V nedeľu vás pozývame do Zakameného na oslavy 50. výročia úmrtia biskupa Jána Vojtašáka. Duchovný a kultúrny program začína o 14. hodine. Nož a v tejto chvíli nasledujú udalosti spred roka. Oravské folklórne leto vyvrcholilo najväčším kultúrnym podujatím podroháckymi folklórnymi slávnosťami. Na 39. ročník festivalu prijalo pozvanie takmer 1700 účinkujúcich. Trojdňový medzinárodný folklórny festival privítal hostí zo Slovenska, Poľska, Česka, Gruzínska, Ruska, Mexika a Izraela. Vrcholiaca letná turistická sezóna a zároveň aj atraktívny program sa podpísali pod tisícky návštevníkov. Takže účinkujúcich, tak ako každý rok, vždy vravíme, že presiahne 1000. Za 3 dní sa na slávnostiach predstaví 1700 účinkujúcich a máme tu zhruba 45 folklórnych kolektívov, muzík, hudieb. Takže to číslo je veľmi zaujímavé a veríme, že sa bude z roka na rok stupňovať. Každý rok sa snažíme tú programovú štruktúru troška obohatiť. Vždy nehávame samozrejme priestor Orave, lebo jednoducho sme najväčší oravský festival a tým sa budeme aj hrdiť. A prezentácia Oravy musí byť vždy, ale samozrejme ponúkame aj iné regióny. Tak my sme radi, že taký záujem o vystupovanie na našom festivale je veľký, obrovský, takže sme tomu radi a nerobíme nábor, ale výber súborov a čo dokumentuje aj ten pekný a bohatý program, ako máme v tomto roku. Privítanka domácich folklórnych skupín a hostí z Poľska otvorili festival v Oravskom Bielom potoku. Neskôr boli vystúpenia zahraničných hostí. Atraktívnou pre divákov bola aj tanečná škola v kultúrnom dome v Zuberci. Sobotný program otvorila v Zuberskom skanzene výstava ľudových hudobných nástrojov. V rámci 39. ročníka podroháckých folklórnych slávností sme v Múzeu Oravskej dediny otvorili výstavu, ktorú sme nazvali Oživené melódie. Je to výstava Oravského kultúrneho strediska, ktorý v rámci projektu mali také tvorivé dielne. A v rámci týchto tvorivých dielní sa pripravilo a vyrobilo niekoľko hudobných nástrojov, ktoré majú väzbu s Oravou. Popri tom sme vystavili aj hudobné nástroje, ktoré sú v zbierkach Múzea Oravskej dediny.
Nositelia oravských tradícií sa predstavili v programe folklórnych skupín Veselo na Brestovej. Lákadlom boli i vystúpenia Pozdraví zo sveta šírého, ktoré prezentovali pestrosť tradičnej kultúry troch kontinentov Európy, Ázie a Ameriky. Záver večera patril súboru zo Žiliny. My sme folklórny súbor Stavbár zo Žiliny pri Žilinskej univerzite v Žiline. Na folklórnych slávnostiach podrohackých sme už niekoľkýkrát, dá sa povedať, že nás chodíme skoro pravidelne, ale nie je to až tak, ale veľmi radi s ním chodíme. A chodíme tu preto, lebo je tu veľmi príjemná atmosféra a príjemní ľudia, príjemný organizačný výbor, všetko funguje ako má a tento rok sme tu tak trošku špeciálne, lebo máme tento rok výročie, 55 rokov od roku založenia súboru. We are from Mexico. We stay here but the first time. Sme z Mexika, sme tu po prvýkrát a je to pre nás čest tu byť. Je to pekná krajina, páči sa nám všetko, hlavne ľudia, dobrí ľudia. My sme tu domáci, Oravci, my sme z Tesly, bývalej Tesly Orava Nižná, folklórny súbor Senior Oravan. Na tento festival sme si pripravili na dneska oravský program, a to dva goralské tance, jeden z Brezovice pod názvom Brezovický divý a druhý z typickej goralskej obce zo Suchej hory, Hej Guralecký Jadom. Boli sme tu pred dvomi rokmi a teraz sme sa rozhodli, že tu opäť prídeme a prišli sme prezentovať naše tradičné tance. My sme folklórna skupina Rabčičanka z Rabčic. Chodíme tu skoro každý rok. Tento rok sme predstavili pásmo Zagroj mi muzecko. Veľmi sa nám tu páči, lebo je tu veľa ľudí a pekných súborov. Chceme predstaviť izraelské folklórne tance. Prvé tance sa volajú Rapsódia izraelských tanečníkov a druhé sú orientálne. Nazývame sa regionálny zespół Dolanie. Prezentujeme naše rodzime tańce, śpiewki z naszej miejscowości. Jesteśmy tutaj pierwszy raz. Bohatý program pokračoval v nedeľu sviatočnou furmankou a privítankou miestnych skupín. V programe Cesta chleba vystúpili detské folklórne súbory. Krajský program uvádzaný pod názvom Veselo po práci prezentoval tvorbu folklórnych skupín Zoravy, Turca, Liptová, Kysúc a Horného Považia. V záver sa javisko amfiteátra na Brestovej zaplnilo vystúpením Sľuku. Som z Osenice, som tu prvýkrát a včera som bola v kultúrnom dome, bolo to veľmi pekné, tancovali a som bola dojatá z toho. Mne sa páči oravský folklór, z oravské pohody, z Rabčí, z tie súbory, ale čakám ešte, že vystúpi aj tie zahraničné, také exotické. Páči sa mi atmosféra, veľa rozradostených ľudí a ja sa vždy veľmi teším, chodievam, nie veľmi pravidelne, ale chodievam, nie je to poprvýkrát, takže som tu vždy veľmi rada. Chodím tu už pravidelne. Krásne spojenie, vynikajúce jedlá, perfektné nápoje, krásna muzička. Myslím si, že úroveň to má a prajem tomu veľa šťastných ročníkov. Festival ukončil gala program s folklórnymi súbormi zo Slovenska a zahraničia. Ani tento rok nechýbal oravský tradičný jarmok oživených remesiel.
Zo Zuberca pre televíziu Oravia Monika Huráková. Na 21. ročníku majstrovstiev Slovenskej republiky v práci s motorovou pílou Drevorubač 2014 a Oravskom pohári sa v Námestove zišlo 31 účastníkov zo Slovenska a zahraničia. Počas dvojdňového programu pripravili organizátori okrem samotnej súťaže aj sprievodné atrakcie pre divákov. Súťažiaci predviedli zručnosti v technických disciplínach. Nielen rýchlosť, ale i presnosť preukázali pri výmene reťaze píly, reze na podložke a kombinovanom reze. Drevorubači si vyskúšali i stínku ukotveného smrekového kmeňa či paralelné odvetvovanie. Tohto roku sa zúčastnilo 31 súťažiacich zo Slovenska, z Českej republiky, z Polska a z Nemecka. Najväčší význam má, aby proste diváci videli prácu s motorovou pílou, aby si uvedomili, že dá sa pracovať s motorovou pílou rýchlo, bezpečne a kvalitne. S priebehom súťaže sme spokojní, dodržuje sa časový harmonogram a relatívne vyšlo aj počasie. Šikovnosť lesných robotníkov v práci s motorovou pílou hodnotila odborná porota. Prvoradá bola hlavne kvalita, presnosť a čas priebehu disciplíny pri dodržaní bezpečnosti práce. Bez tréningu to dneska nejde. Dneska, ak zoberieme vždycky u tej súťaže ide o to, že je to v podstate na prevádzkové veci, čiže technológia stínky, zhodnotenie toho dreva, tak tu je to prispôsobené len na súťažné podmienky, ale vždycky tá súťaž je o tom, aby tie rizika, ktoré v tejto práci sú a sú nemalé, tak aby ten pracovník, keď ide do práce, aby bol chránený proti tým rizikám a aby to z tej práce išiel zdravý. To znamená, že musí mať primerané oblečenie, musí ovládať tú technológiu práce. Majstrom Slovenska a absolútnym víťazom sa stal Marek Lubas, ktorý získal 1623 bodov. V kategórii junior bol na prvom mieste najmladší účastník Martin Švec z Čiech. V tomto roku nechýbala ani jediná ženská súťažiaca Julia Krulík z Poľska. Ani som si nemyslel, že sa toto stane. Po prvom dni som vravil, budem taký 5. 6. Neváhal som vôbec, ale po dnešnom dni, keď sa rozhodoval pri opíľovaní pri poslednej disciplíne, tak tam sa to rozhodlo, ako vždy pri každej súťaži. Pocit je to hezký, som za to rád. Závodilo sa mi včera, první deň sa mi moc nedařilo, dnešek to tak ako dokompenzoval. Nejtěžší byla disciplína pro mě byl kombinovaný řez. S tím mám vždycky problémy na každý soutěži. Závod je bardzo fajný, bardzo milá atmosféra. Bardzo mi się podobało. Pierwszy raz na Słowacji, pierwszy raz na zagranicznych zawodach. No super, mam nadzieję, że jeszcze uda mi się przyjechać kiedyś. S prívodnými akciami pre návštevníkov bolo i prepiľovanie a presekávanie polien, výmena reťaze, lezecká stena či ďalšie rôzne zaujímavé súťaže. Dá sa povedať, že vyšlo počasie nad očakávaný štandard, ale sklamala účasť divákov. Proste na Orave je tradíciou, že tieto súťaže drevorubačov sú organizované pravidelne a pritom po iné roky bola tá divácka účasť výrazne vyššia a predsa to motivovalo a motivuje vždy aj súťažiaci k vyšším výkonom. Človek sa nejako z tej reality, príde sa tu odreagovať, príde si zašportovať, stretne priateľov. Taký spoločenský význam by som povedal aj. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Ani dnes neobídneme predpoveď počasia. V útorok nad strednou Európou sa bude udržiavať nevýrazné tlakové pole. Bude prevažne polooblačno. Cez deň miestami, najmä v horských oblastiach prehánky, ojedinele aj búrky. Nočná teplota 13 stupňov, denná teplota 28 stupňov. V stredu sa bude nad vnútrozemím Európy udržiavať rovnomerne rozdelený, relatívne vyšší tlak vzduchu. Bude prevažne polooblačno. Popoludní ojedinele prehánky alebo búrky. Veľmi teplo. Nočná teplota 14 stupňov, denná teplota 30 stupňov. Vo štvrtok na nás čaká jasno až poloblačno.
Nočná teplota 15 stupňov, denná teplota 31 stupňov. V piatok bude od severu nad naše územie zasahovať okraj tlakovej výše. Bude jasno až polojasno a opäť veľmi teplo. Nočná teplota 15 stupňov, denná teplota 31 stupňov. V sobotu bude jasno až polojasno a opäť extrémne teplo. Nočná teplota 16 stupňov, denná teplota 31 stupňov. Nedeľa bude jasná s nočnou teplotou 16 stupňov a dennou teplotou 31 stupňov. Do takýchto teplých a príjemných letných dní vám prajeme samozrejme hlavne veľa pohody. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás na budúce. Dovidenia.